Milí priatelia, milí bratia a sestry, som rád, že som medzi vami a vítam vás aj túto nedeľu pri našich zhromaždeniach a naše zhromaždenie započneme piesňou pod číslom 226. Na Božiu slávu budeme spievať pieseň pod číslo 226. Je nedeľa, Boží oddelený deň. Je to deň, ktorý Boh si vyvolil a Boh povedal, že ho posvetil, zasvetil, aby sme sa v tomto dni sústredili na Neho. I toto zhromaždenie není o nás, je to o Bohu. Prišli sme si na to, aby sme počuli od Boha. A ja verím, že i dneska si Boh pripravil služobníkov na to, aby k nám prehovoril skrze nich. Boh je Pán neba i zeme. On je stále vládcom tejto zeme, i keď mnohokrát sa nám zdá, že ako keby Boh zabudol na spravodlivosť. Bratia, sestry, milí priatelia, vítam vás u nás v našom zhromaždení a chcem, aby naše srdcia boli pripravené a stíšené pred Bohom, aby sme naozaj od Neho počuli i dneska. Pretože Boh k nám chce hovoriť. Boh k nám chce hovoriť. Ja sa teším, že som medzi vami. Ja sa teším, že sme tu, pretože je toto Božie miesto, je toto Boží dom, dom, ktorý bol zasvetený Bohu, v ktorom sa kázalo a káže Božie slovo. A tak verím, že Pán Boh i dneska má pre nás Božie slovo. Záleží to len od každého jedného z vás, či budete mať otvorené srdce a otvorené uši, aby ste počuli, čo Pán Boh hovorí. A tak v tejto pokore a v tichosti a v úcte pred Bohom začneme i naše modlitevné zhromaždenie a prosil by som milú sestru, aby prišla. A priniesla nám, čo Pán Boh pre ňu dal, pre naše modlitby. Ja by som začala slovom, ktoré je zapísané v Hebrejom 10. kapitole od 19. verša. Bratia, keď teda máme smelú dôveru vojsť skrze Ježišovu krv do svätyne, po novej a živej ceste, ktorú nám otvoril cez oponu, čiže cez svoje telo, a keď máme veľkého kňaza nad Božím domom, pristúpme s úprimným srdcom v plnej istote viery, so srdcom očisteným od zlého svedomia a s telom obmytým čistou vodou. Neochvejne sa pridržajme nádeje, ktorú vyznávame, lebo ten, čo nám dal prisľúbenie, je verný. Venujme pozornosť jeden druhému, aby sme sa povzbudzovali k láske a k dobrým skutkom. Neopúšťajme naše zhromaždenie, ako to majú niektorí vo zvyku, ale sa povzbudzujme, a to tým väčšmi,
čím väčšmi vidíte, že sa blíži Kristov deň. A ja si tak naozaj myslím, že tento týždeň som prijala toto slovo aj pre vás, pre nás všetkých. A minule sme mali taký požehnaný čas, sme si hovorili o tom, že aký je naozaj pre nás Pán Ježiš dôležitý a že čo pre nás urobil a že naozaj on jediný, ktorý bol na tejto zemi, proste nepovažoval to za lúpež, za krádež, keď sa rovnal živému Bohu. Vieme, že boli také situácie, keď on v autorite musel povedať o tom, kto je. A boli tam aj tie prirovnania, hej, že som dvere, že som vinič, že som svetlo. A toto slovo proste mi opäť ukázalo, aký je pre nás Pán Ježiš dôležitý. Že skutočne on sa stal tou cestou, pravdou aj životom. A to je také, že my to všetci veľmi dobre poznáme. Že jednoducho už ako keby to bolo aj ošúchané pre nás. Ale to je naozaj ten základ, na ktorom môžeme stavať. A to je zaujímavé, že po takom dôležitom odkaze vlastne o tom, kto Pán Ježiš Kristus pre nás je, tak sú tam hneď za tým, je tam niekoľko viet, ktoré jasne hovoria, že čo máme my robiť, čo náš Pán urobil, čo si pripomíname s láskou a sa na to spoliehame, ale hneď na druhej strane je skutočne napísané, že čo my máme robiť. Máme sa neochvejne pridržať nádeje, máme to vyznávať, veriť tomu, čo nám zasľúbil, a úplne ma dostala tá veta, ktorá hovorí, venujme pozornosť jeden druhému, aby sme sa povzbudzovali k láske a dobrým skutkom. Venujme pozornosť jeden druhému. Ako ľahko na to zabudneme, ako ľahko sa stávame nevšímaví, ako ľahko si myslíme, že môžeme jednoducho len prejsť okolo seba. Ako ľahko zabúdame na to, že my máme pravdu a ten druhý ju nemá. A ja si naozaj myslím, že Božie slovo je v tomto úžasné, že je v takom stálom, neustálom pnutí a na jednej strane je aj nadpis má celá táto stať povzbudenie a varovanie. Povzbudenie, čo Ježiš Kristus pre nás znamená, čo urobil a čo naozaj on je, aká je v tom váha, aká je v tom sila, ako naozaj každý deň nám to má byť drahé a vzácne, ako máme si dávať pozor, aby viera v nás rástla, lebo my máme pristupovať s úprimným srdcom v plnej istote viery. A viete, keď máme vieru a keď viera rastie, tak naozaj to zlé, Satan, sa musí poddať pod naše nohy, pretože Ježiš je naozaj víťaz. A ja chcem vám povedať, že ja vás mám rada a chcem vám venovať pozornosť. A keď niekedy náhodou by to ináč vyzeralo, tak to chcem na tomto vyznať, že chcem vám venovať pozornosť. A chcem, aby láska Kristova bola zjavná medzi Božím ľudom. Aby láska Kristova naozaj mala moc takú, že bude medzi nami robiť zázraky, ale to bude vidieť aj svet okolo nás. Tak sme minule počuli, že sme svetlom nahore, že sme svetlom, aby videli dobré skutky a chválili nášho mocného Boha. Ja by som vás poprosila, aby sme naozaj teraz predstúpili pred nášho Pána a v úprimnosti naozaj tak sa mu priznali, tak mu vyznali lásku a zároveň aj povedali, že naozaj chceme tú lásku, ktorú on do nás vložil, ošetrovať doslovne, aby sa mohla rozvíjať, aby sme mohli čistým srdcom milovať svojich blížnych. Poprosím o modlitby.
Nebeský Otecko, ďakujeme Ti, že Tvoj drahý duch je uprostred nás, že poznáš svoje deti. Ja Ti veľmi ďakujem, že môžeme mať medzi sebou starších a že máme aj v rodinách starších, lebo aj v písme je napísané, že aj tí starším vekom, keď sú, tak to je bohatstvo od Teba, požehnanie od Teba. Tak Ti ďakujeme, že mohli duchovne začať a môžu aj duchovne končiť. Je to Tvoja veľká milosť a dobrota. A tak Ti veľmi ďakujeme, že Ty sa nás nevzdáš. Chválime Ťa za to, že aj dnešný deň tak povzbudíš našu vieru. Rozšíriš ju ešte viac v našom srdci. A veľmi Ťa, Pane môj drahý, prosím, aby naozaj sme vedeli a dokázali venovať pozornosť jeden druhému. Aby sme sa dokázali povzbudzovať k láske. Nauč nás to, drahý Duchu Svätý, a dobrým skutkom. Pane, tak naozaj Ti ďakujeme, že môžeme byť Tvojimi nasledovníkmi a chceme byť dobrými nasledovníkmi. Chceme byť naozaj tým svetlom svietiacim nahore. Ďakujeme Ti a žehnáme si vzájomne. Hovoríme, Pane, že milujeme Teba a milujeme aj jeden druhého. Pane drahý, ďakujeme Ti, že máš s nami trpezlivosť a súcit. Pane Ježišu, lebo si bol na tejto zemi. Tak Ťa chválime. Ďakujeme Ti za naše deti. Ďakujeme Ti, Pane, že máš s nami svoj plán. A tak sa aj ja modlím za to, aby Tvoj duch naozaj nás vyučoval aj cez ďalšie slovo a piesne. Amen. Ďakujeme sestre Krajčijovej za to, že nám poslúžila i k modlitbám. A budeme spievať pieseň pod číslom 351. Pieseň číslo 351. Verím, že i táto pieseň, ktorú sme spievali, je od Pána. A zaujímavé, že človek musí prísť do Vavrišova, malej dedinky, malého Vavrišovského zboru a tam spieva zácne hrivny, premrhal som, moja len prázdna. Nie. Škoda len, že žiadna chvíľa vrátiť sa už nemôže. Nie, ja nechcem s prázdnou rukou trónu Božej slávy prísť, neprivádzať žiadnu dušu, neprinášať Bohu nič. Bratia, sestry, ja som rád, že som medzi vami. Možno niektorí už rozmýšľate, čo to stále hovorí, že je rád medzi nami, ale po troch mesiacoch som zase tu. Takže mnohých vás vidím po troch mesiacoch domácich a i tých, ktorí ste návštevníci, som rád, že ste prišli medzi nás. Sú tu ľudia, ktorých poznám, sú tu, ktorých nepoznám, sú tu tí, ktorí poznajú mňa, ktorí mňa nepoznajú. Ale bratia, sestry a milí priatelia, ja sa radujem z toho, že sme tu. Niekto nazval ma moderátorom.
Ja nie som moderátor. Úloha v zhromaždení a v Božom dome je uviesť zhromaždenie pred živého Boha. Pred Pána Ježiša Krista. Každého, kto tu prichádza, uviesť pred živého Boha. Božie slovo má takú obrovskú moc, že človek sa pred ním môže začať fyzicky triasť. Ja verím tomu, že Pán Boh uvádza nás k nemu, k jeho trónu a že tí, ktorí tu dneska slúžia, sú poverení jeho menom, aby slúžili. Ale ten úvod v modlitbách bol k tomu, aby sme mali úctu jeden k druhému, aby sme milovali, aby sme nikoho neprehliadli. Ja vás vítam po mene, aby som nikoho neprehliadol, ale som veľmi rád, že ste tu. A túto chvíľu by som tiež chcel využiť na to, aby sme dali pozdravy, ak máme nejaké pozdravy. Ja mám pozdravy z Ameriky, blízko Washingtonu, od mojej dcery a od niektorých zo zboru, tam tak vás srdečne pozdravujú. A ak vy máte nejaké pozdravy, teraz je čas vyriadiť to i miestnym zbore. Tak, bratia a sestry, ak ešte nikto ešte nemá iné pozdravy, tak ďakujeme. Ďakujeme, vítame Krisa medzi nami. Kris a s manželkou a rodinou. A všetkých vás vítam. Je to Božia radosť a Božia milosť, že sme tu. A ja sa teším, čo má Pán pre nás pripravené. Chcel by som ho schváliť a oslavovať. A modlím sa za to, aby jeho slovo prehovorilo k nám i počas ďalšej služby. Milí bratia a sestry, milí priatelia, dovolte mi, aby som medzi nami privítal i nášho milého brata. Brat, ktorý tu už slúžil predtým, brat, ktorý tu už bol v našom zbore predtým, brat Marek Krajčí. Brata Mareka Krajčího poznáte viacerí a mnohí ho poznáte možno aj z televízie. Ja ho vlastne poznám odtiaľ. Niekedy sa pozriem aj na televízor a vidím ho. A on je poslanec Národnej strany Slovenskej republiky. Nedávno som čítal v Božom slove, že sa máme modliť za vládu. Asi tak 2 týždne dozadu, to som ale ešte vtedy nevedel, že budem uvítať v našom zhromaždení poslanca Národnej strany Slovenskej republiky. Národnej rady, ďakujem za upozornenie, Národnej rady Slovenskej republiky. Je to naša povinnosť, bratia a sestry, sa modliť za vládu. A o čo viac je našou povinnosťou sa modliť za veriaceho človeka, brata v našej vláde. A nechcem ani hovoriť nič viacej, že potrebujeme mať bratov, veriacich ľudí vo vláde. Pretože Biblia hovorí, modlite sa za nich, viete prečo? Prečo sa máme modliť za vládu? Aby sme žili v mieri a v spravodlivosti a v poriadku. A po božnom živote. Ale to nám bude dovolené len tým, keď budeme mať vládu, ktorá bude vládnuť podľa Božieho slova. Prosím, brat Marek, prosím a teším sa na to, čo Pán Boh dal na tvoje srdce, pretože ja naozaj verím, ako tu stojím, že Boh používa každého, kto sa dá do jeho vôle a má pre nás slovo. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem ti, brat, za krásne privítanie. Naozaj je to aj pre mňa milosť, že tu môžem byť medzi vami. A ja to teraz chcem možno tak trošku pripomenúť, že nie som tu len hosťom, ale táto dedina je rodisko môjho otca, ktorý je tu dneska so mnou. On sa tu priamo narodil, tam v tom dome oproti kostolu, vtedy sa ešte rodilo doma, prichádzali pôrodné baby, takže skutočne tu priamo v tejto dedine bol narodený môj otec, takže máme tu chalupu, chodíme sem a samozrejme cítim sa tu, mám tu svoje korene, cítim sa tu ako doma. Tak som veľmi rád, že tu môžem aj dneska byť. Takisto Boh ma zvláštnym spôsobom viedol, vedie
som teraz v Národnej rade Slovenskej republiky a teda nie som zatiaľ členom vlády, zastupujem len ľudí, tých, ktorí ma volili, aby som vás tam zastupoval. A Národná rada kontroluje vládu. A malo by to tak byť. A je to trošku zložitejší mechanizmus, keďže viete, že ja som teraz momentálne v opozícii. Ale veľmi pekne ďakujem za modlitby, pretože je to naozaj náročné miesto na službu Pánovi. Každého z nás Boh niekde poslal, aby sme ho tam zjavovali, aby sme zjavovali jeho vôľu, tak ako žijeme. A poviem úprimne, Národná rada nie je vôbec ľahkým miestom takýmto spôsobom žiť. A tie tlaky sú tam obrovské a pochopenie pre mnohé veci, ktoré chcete robiť podľa Božieho slova, aj vo vlastnej strane niekedy nie sú veľké. Ale som veľmi rád, že teda vlastne ja nie som členom žiadnej strany, že ja som len zvolený ľuďmi a vďaka tomu, že mi jedno hnutie dovolilo kandidovať. A som tam, ale som veľmi rád, že aj v tom poslaneckom klube, v ktorom ja som, že je veľmi veľa veriacich ľudí a že sa môžeme zdieľať o Bohu, môžeme úplne konkrétne rozprávať o Bohu, dokonca modliť sa môžeme. A náš líder je človek, ktorý je zbožný, takže on nám vychádza v ústretí a nikdy by nepovedal nie, dokonca keď chceme, že môžeme sa za teba pomodliť, tak on to vždy príjme a môžeme sa aj za ňo modliť. A je to taký naozaj veľmi zaujímavý, a je to taká zaujímavá situácia a hlavne keď niekedy vidíme, že nie všetko ide tak možno, ako by malo byť podľa Božieho slova, ale o to viac sa modlíme a dúfame na to, že nás Boh zmocní a budeme môcť byť svetlom a solou v tom, ako sa správame, to, čo robíme. Ja som tu každý jeden rok, 3 roky teraz po sebe, rozprával na tému Božieho kráľovstva a ak by ste nemali nič proti, tak by som pokračoval. Ono nakoniec sa to nahráva, takže sa to potom dá pozrieť. Ja sa snažím nadväzovať jedno na druhé. Aj dneska sa pokúsim nadviazať na to, čím som končil pred rokom. A neviem, či si to pamätáte, ale pred rokom som rozoberal 11. 12. kapitolu Židom a rozprával som, že bez viery nie je možné páčiť sa Bohu. A tam na záver 12. kapitoly je verš, ktorý hovorí o tom, že my máme budovať to neotrasiteľné kráľovstvo, ktoré je už teraz prítomné tu na tejto zemi. My veľmi vieme, že to kráľovstvo vlastne prišlo v podobe Ježiša Krista a posledným veľkým prorokom Eliášom bol Ján Krstiteľ a je napísané, že zákon a proroci boli až po Jána a od Jána sa zvestuje Božie kráľovstvo. A kto sa do neho tlačí? Násilníci sa do neho tlačia. Znamená, naozaj vstúpiť do Božieho kráľovstva chce veľké úsilie z toho. Jednoznačne vyplýva. Nie je to taká jednoduchá vec, hoci vstup do Božieho kráľovstva je obrovskou Božou milosťou. Keďže Ježiš hovoril takmer v celej svojej misii, ktorú mal 3 roky tu na zemi slúžil, verejne slúžil, tak rozprával o Božom kráľovstve a preto si ho zavolal jeden popredný zákonník, Nikodém, a tajne v noci a pýtal sa ho, prosím ťa, vysvetli nám, my vidíme, že si od Boha, ale vysvetli nám, ako sa dá vstúpiť do toho kráľovstva. A Ježiš sa opýtal, že ty to nevieš? Že keď chcete vstúpiť do Božieho kráľovstva, musíte sa narodiť znovu. Čo je to narodiť sa znovu? A povedal mu, no, narodiť sa znovu znamená, že musíte sa narodiť z vody a z ducha. A my veľmi dobre vieme, že Božie slovo, ktoré prichádza do nášho srdca, spôsobí v nás rozhodnutie. Keď to prvé slovo spôsobí v nás rozhodnutie, to je ten bod, kedy vlastne sme zachránení, spasení, uveríme Bohu a vtedy sa nechávame na vyznanie svojej viery pokrstiť, aby to všetci videli, vedeli, že sme sa rozhodli nasledovať Ježiša Krista.
A to, v čom je epocha Božieho kráľovstva jedinečná, v ktorej my teraz žijeme, je, ako to tu aj dneska už raz bolo povedané, že my ešte nevidíme tú vládu v plnosti, ale veľmi dobre vieme, že to Božie kráľovstvo už je tu. Je to niečo také, ako keď za druhej svetovej vojny sme boli ešte stále v područí Hitlera, ale v Rusku došlo k vážnym vojenským zvratom a vedelo sa, že vojna skončí jedného dňa. Ale ľudia tu na to netušili, ani nevedeli o tom, skrátka len vedeli, že vojna jedného dňa skončí, pretože videli, že skrátka Hitlerove dni sa chýlia ku koncu. A to je presne obdobie, v ktorom žijeme my teraz. My vieme, že Ježiš Kristus zvíťazil, položil svoj život na obeť, na záchranu všetkých, ktorí v neho veria, a bol vzkriesený z mŕtvych ako víťaz a král. Tým sa stal predobrazom všetkých nás, ktorí v neho veria, že budeme vzkriesení z mŕtvych a bude obnovené to, s akým zámerom Boh tvoril túto zem. A vďaka jeho víťazstvu je diabol porazený. Je napísané, že posledná bude porazená smrť, takže ešte naozaj žijeme tu na tejto zemi, ktorá je plná našej vlastnej vzbúry, ľudskej vzbúry, všetkých tých, ktorí pána neprijímajú, ale je tu už množstvo tých, ktorí ho spoznali a ktorí na svojich životoch zrkadlia Božiu vôľu. Snažia sa žiť Božiu vôľu už tu na zemi. To je nakoniec zrkadlom tej modlitby, alebo odzrkadlením tej modlitby, modlitby pánovej, kde sa modlíme, nech príde tvoja vôľa, nech sa zjaví tvoje kráľovstvo, nech sa deje tvoja vôľa ako v nebi, tak aj tu na zemi. A veľmi dobre vieme, že tak ako človek porušil na začiatku, ale kto vie, koľko to trvalo, v tej rajskej záhrade, keď sa vzbúril voči Bohu, sa vlastne stalo to, že on sa postavil alebo povedal, že nie je mi dobré žiť v Božej vôli. Chcem žiť tak, ako sa ja rozhodnem. Týmto spôsobom oklamal diabol. A vďaka tomu, že sa toto dialo, tak prišlo v podstate porušenie. Tá harmónia Božia, ktorá bola stvorená, tak začala sa porušovať tými zlými rozhodnutiami, ktoré človek prinášal, a hriech spôsobil to, ako ten svet teraz vyzerá. Ale v tomto všetko máme obrovskú nádej a vykúpenie a Božie kráľovstvo je už tu medzi nami, ale budujeme ho na inej úrovni, pretože vieme, že táto zem bude zmenená, zanikne, bude nové nebo, nová zem, je skriesený, ale už teraz budujeme to kráľovstvo, ktoré potom bude pokračovať vo večnosti. A to sú tie hodnoty neotrasiteľného kráľovstva. Ja som veľmi vďačný za tú modlitbu Maťka, ktorý to veľmi dobre v tej modlitbe vystihol, že sú určité veci, ktoré skrátka my tu budujeme a tie pretrvávajú do toho večného kráľovstva. To sú tie neotrasiteľné veci toho kráľovstva, ktoré budujeme. A myslím si, že aj v tých modlitbách to bolo veľmi dobre povedané, že je tu niečo, čo budujeme, čo je to kráľovstvo nášho Otca, ktoré pretrváva. A to je to, čo sme spievali v tej piesni, a ja sa naozaj, brat má veľkú vieru, pretože on vybral piesne, ktoré presne sa hodia do toho slova, ktoré chcem hovoriť. A v tej piesni bolo presne toto napísané, že keď príde ten deň, keď sa Ježiš druhýkrát zjaví, keď skratka bude súd a budem vám dneska čítať ďalšie texty o tom, tak bude ako keby taký deň zúčtovania. A pán sa bude pýtať, čo si v tom neotrasiteľnom kráľovstve vybudoval, čo si zanechal tu, akým spôsobom si prežil tento život. No a vlastne preto by som chcel s vami teraz otvoriť nejaké písma o tom, ako Ježiš rozprával o tom Božom kráľovstve, ktorom my sme teraz súčasťou, a ešte raz teda pripomínam, tá epocha Božieho kráľovstva, ktorom my sme teraz, je výnimočná. V starom zákone Boh sa vždy musí zjavovať alebo zjavovať svoju vôľu tu na zemi cez ľudí, ktorí ho zjavujú a prinášajú ho, sú plní jeho ducha.
V starom zákone to bolo komplikované, pretože Božieho ducha nemal každý. V novom zákone Ježiš založil cirkev a na ňu zoslal svojho ducha. A tým pádom my, ako tu sedíme, sme ľudia, ktorí sme naplnení samotným Bohom, Božím duchom, preto, aby sme teraz, v tejto chvíli, toho poražajúceho satana zjavovali Krista, zjavovali Boha a jeho moc a jeho kráľovstvo tu na tejto zemi, plný jeho ducha. A to je to, že vy sa musíte narodiť znova, z vody a z ducha, a ten duch vás uschopní k tomu, aby ste dokázali žiť Božie kráľovstvo, aby ste dokázali možno v tom obrovskom šialenom boji toho prehrávajúceho nepriateľa zaskvieť a zažiariť ako svetlo, byť solou tohto sveta. Takže veľmi dobre viete, že keď aj Hitler končil, tak robili sa strašné zverstvá skrátka. A toto presne je to, čo robí diabol. On vie, že prehráva, on sa snaží urobiť obrovské škody. A preto sa mnohí čudujú, že ako je možné, že tieto veci sú na svete. No oni sú práve preto, pretože ten zlý vie, že prehráva, a on ešte urobí všetko preto, aby zmiatol čo najviacerých ľudí, aby nemohli vstúpiť do Božieho kráľovstva, hoci vie, že Božie kráľovstvo príde a je to nezvrátiteľný fakt, že skrátka on prehral. A Ježiš je víťaz a Otec obnoví to, s čím zakladal túto zem. A my, Božie deti, budeme s ním večne. To bude nádherné, ale nádherné je to, že sme s ním už teraz. A teraz je naša práca, musíme si vyhrnúť rukávy, vstúpiť a byť súčasťou Božieho kráľovstva. To nie je nejaká prechádzka ružovou záhradou. V Božom slove sa o tom hovorí, že byť súčasťou Božieho kráľovstva je ako človek, ktorý našiel poklad zakopaný, a on keď zistil, že tam je ten poklad, tak urobil všetko preto, aby ho získal. Tomu je podobné nebeské kráľovstvo, alebo Božie kráľovstvo. A je napísané, že išiel a predal všetko, čo mal, aby mohol kúpiť to pole. A takisto nebeské kráľovstvo je podobné perle. A kupcovi z perlo, ktorý keď zistil, kde tá zlatá vzácná perla je, keď našiel ten zmysel života, tak bol ochotný stratiť všetko, aby ju získal. A toto je cena nás, ktorí žijeme v Božom kráľovstve. A pokiaľ sa to niekomu z nás nepodarí a bude žiť možno tak, ako sa v tej piesni obával Luther, ktorý napísal ten text, tak prejde síce a prejde len ako cez oheň. To hovorí apoštol Pavol, že dielo jeho zhorí, nič nezostane, on sa zachráni len ako cez oheň. Ale mnohí, ktorí tu na tejto zemi budú žiť, správne budú žiť, tak sa zase budú podobať tými správcami s tými hrivnami, hej. Ten, ktorý tých hrivien mal 5, na to budú ďalších 5, ten, kto mal 10, na to budú ďalších 10. A podľa toho Ježiš prišiel a povedal: verný služobník, bol si mi verný v mále, teraz budeš vládnuť nad 5 mestami, nad 10 mestami. Toto je to, čo nám Ježiš zachoval. A Ježiš hovoril toto podobenstvo, to je veľmi zaujímavé. On to hovoril vtedy, keď už mal vstúpiť do Jeruzalema, a učeníci očakávali, že sa zjaví Božie kráľovstvo. Tak on im povedal: počkajte, Božie kráľovstvo je podobné tomu kráľovi, ktorý odišiel najskôr si prezať iné kráľovstvo a nechal vás tu. A vy teraz budete spravovať to, čo som vám tu zanechal. A ja sa potom vrátim a budem sa vás pýtať, ako ste to spravovali. To je nebeské kráľovstvo, ktoré teraz žijeme, o ktorom Ježiš jasne hovoril, hoci oni si mysleli, že sa zjaví hneď vtedy a že príde obrovské vykúpenie a vytrhnutie. Začalo Božie kráľovstvo, ale my sme v epoche Božieho kráľovstva, keď sa dejú tieto veci, a vy ste hrdinami Božieho kráľovstva, pretože o vás sa píšu záznamy do kníh, ktoré sa potom budú otvárať a budú sa čítať. Takže život každého jedného z vás je extrémne dôležitý, pretože vy budujete alebo prinášate Božie kráľovstvo teraz tu na tejto zemi, a Boh s vami počíta, Boh s vami spolupracuje, Boh vás naplnil svojim duchom, uschopnil vás svojou mocou, a to nie je hociaká moc. Apoštol Pavel povedal, že tá moc, ktorá je vo vás, skriesila Ježiša Krista z mŕtvych.
tá moc vás uschopňuje vstupovať do skutkov, ktoré Boh pre vás pripravil. A to je úžasná vec. To keď sa človek tomu otvorí a dôveruje Bohu, tak tá Božia moc mu naozaj dá silu svietiť a silu ísť proti prúdu a silu nebyť sveták a silu vzoprieť sa tlakom tohto svetu. Pretože ľudia, ktorí nepoznajú Boha, žijú pre hodnoty tohto sveta. Ale my, Božie deti, žijeme pre Božie kráľovstvo. My prinášame Božie kráľovstvo. A keď si pozeráme na učenie Ježiša Krista, ktoré nás učil, tak vidíme, že Božie kráľovstvo sa nebuduje mečom ani odplacením zlého za zlé, ale naopak dobrým premáhame zlé. Naopak tí, ktorí sú tichí, zdedia zem. To sú všetko veci, ktoré, nad ktorým sa normálnym dravcom v tomto svete, ktorí chcú niečo dokázať a myslia si, že niečo znamenajú, zatvárajú oči a nerozumejú tomu, pretože to sú všetko mechanizmy, ktoré fungujú len s Božím duchom, ale sú to zároveň mechanizmy, ktoré budujú to neviditeľné a neotrasiteľné Božie kráľovstvo. Tak prepáčte, už teraz ideme teda dostať k tomu slovu. Ja vás poprosím, otvorme si Evanjelium podľa svätého Matúša, 13. kapitolu. No a budem čítať od prvého verša, Matúš 13. V ten deň vyšiel Ježiš z domu, posadil sa pri mori. Okolo neho sa zhromaždili také veľké zástupy, že musel nastúpiť do člna a sadnúť si, kým celý zástup stál na brehu. Prečo sa to dialo? V 12. kapitole predtým je napísané, že Ježiš ohlasoval Božie kráľovstvo a robil veľmi veľa zázrakov. Začalo to tým, že uzdravil to chorého suchou rukou. Na to farizei okamžite začali rozmýšľať, že ho idú zabiť. A v tej 12. kapitole je krásne vidieť, ako vlastne žil v tom ťažkom konflikte, že on prinášal Božie kráľovstvo, zjavovalo v Božej moci, a zákonníci a farizei stále sa snažili chytiť slove a nejakým spôsobom usvedčiť, že nie je z Boha. Použili preto na neho sobotu, kde povedali, že v sobotu sa nesmie uzdravovať a tým, že on uzdravil v sobotu, sa snažili ostatných presvedčiť, že to nemôže byť človek od Boha. Ale on tým, že to spravil, tak získal ešte väčšiu popularitu a je tam potom napísané, že potom tí ľudia, ktorí to videli, išli za ním a on uzdravil všetkých. A viete si predstaviť, že obrovský dav ľudí, chorých ľudí prišiel za ním a on všetkých do jedného uzdravil na tom mieste. A toto, keď sa dialo, tak ešte väčšie príkorie bolo. A potom je napísané v 12. kapitole, že ho dokonca zákonníci a farizei obvinili, keď vyhnal démona, že on vyhnal démona Belzebúlom, veľkňazom, vládcom všetkých démonov. A to Ježiša veľmi zarmútilo a veľmi vážne sa ohradil a povedal, že prepáčte, ale že toto ste už zašli fakt priďaleko. Čokoľvek, čo poviete proti synovi človeka, teda proti mne, vám bude odpustené. Ale vy, keď budete hovoriť proti Božiemu duchu, tak to vám odpustené už nebude. A keď vy tvrdíte, že ja vyháňam nie Božím duchom, ale veľkňazom démonov samotných, za prvé hovoríte úplný nezmysel a za druhé toto tým spôsobujete. A preto tam bol tento veľký zástup. A potom je napísané, hovoril im veľa v podobenstvách. V 3. verši. V 10. verši sa potom učeníci tejto kapitoly pýtajú, pristúpili k Ježišovi a opýtali sa ho, prečo im hovoríš v podobenstvách? A on im odpovedal, preto, že vám je dané poznať tajomstva nebeského kráľovstva, ale im nie je dané. Lebo kto má, tomu bude pridané a bude mať nadbytok, kto však nemá, tomu bude vzaté aj to, čo má. V podobenstvách im hovorím preto, že hľadia, ale nevidia, počúvajú, ale nepočujú, ani nechápu. A keďže to nebolo s neho samého,
že on sám sa tak nerozhodol, tak hneď to potvrdil písmom a povedal, plní sa na nich Izaiášovo proroctvo. Budete len počúvať a počúvať, ale nepochopíte, budete len hľadieť a hľadieť, ale neuvidíte, lebo otupelo srdce tohto ľudu, už sa mi ťažko počuli, aj oči si zažmúrili, len aby očami nevideli a ušami nepočuli, aby srdcom nechápali a neobrátili sa a ja ich neuzdravím. Ale vaše oči sú blahoslavené, že vidia a vaše uši, že počujú. Amen, hovorím vám, že mnohí proroci spravodliví túžili vidieť, čo vidíte vy, ale nevideli a počuť, čo vy počujete, ale nepočuli. Dôvod, prečo Ježiš začal hovoriť v podobenstvách, jeden z výkladov a ja sa s ním do veľkej miery stotožňujem, je to vlastne od tejto kapitoly, je, že on si uvedomil, že keď bude hovoriť jasne a otvorene, bude to len viac zbudovať zlosť, nenávisť a hnev u farizeov, ktorí už zašli až tak ďaleko, že sa rúhali Duchu Svätému. Tak on si v tej situácii podľa mňa vyhodnotil, že ja budem teda hovoriť v podobenstvách a tí, ktorí majú rozumieť a počuť, budú rozumieť a počuť a pochopia, ktorým to Boh dá, a ktorí nie, tak aspoň to nebudú môcť používať stále proti mne a rúhať sa Bohu a Duchu Svätému. Takže začali vyučovať podobenstva. No a prvé podobenstvo, ktoré hovoril, tak začal hovoriť o rozsievačovi. Hľa, rozsievač vyšiel siať. Keď sial, niektoré zrná padli na kraj cesty. Prileteli vtáky a pozobali ich. Iné padli na skalnatú pôdu, kde nemali dostatok zeme. Tie vzišli rýchlo, lebo neboli hlboko v zemi, no keď potom vyšlo slnko, spálilo ich a pretože nemali koreň, uschli. Iné zrná padli do trne, ale trne vyrástlo a udusilo ich. Niektoré zrná padli do dobrej pôdy, priniesli úrodu, jedny 100-násobnú, druhé 60-násobnú a ďalšie 30-násobnú. Kto má uši, nech počúva. A potom od 18. verša im podobenstvo vysvetloval. Vy teda počúvate podobenstvo o rozsievačovi. Ku každému, kto počúva slovo o kráľovstve, upozorňujem, slovo o kráľovstve a nechápe ho, prichádza zlý a uchytí to, čo mu bolo zasiaté do srdca. To je tá prvá pôda. A je to veľmi dôležitá vec, pretože naozaj Božie slovo má moc zachrániť, spasiť človeka. Keď hovoríme Božie slovo má túto moc, ale my nikdy nevieme, na akú pôdu padne to slovo. A keď padne na tvrdú pôdu, tak v podstate prídu vtáky, vyzobú ho, slovo vôbec ani len nevzíde. Nevzíde ani len rastlinka. Človek vlastne slovo nepríjma. Nerozumie mu, ale aj nepríjma mu, pretože necíti, nevie ten efekt, ktorý to slovo by spravilo. Keď sa to slovo padne do lepšej pôdy, alebo keď teda slovo vzíde, tak ideme ďalej. Na skalnatú pôdu bolo zrno zasiaté u toho, kto počúva slovo o kráľovstve a hneď ho s radosťou prijíma, no nemá koreň a tak je len chvíľkový. Takže vidíme, že v tom rozprávaní, v tom podobenstve on pokračuje ďalej a teda hovorí, nie je len dôležité, aby vzišlo to semienko. Ja by som to teraz možno tak trošku ináč povedal, nie je len dôležité, aby si bol spasený, ale veľmi dôležité je, čo z toho semienka nakoniec bude. A viete, ja to podopieram aj tým posledným textom, lebo tam je napísané, že to slovo, ktoré padlo do dobrej pôdy, to zrno, ktoré padlo do dobrej pôdy, prinieslo úžitok. A teraz nie len, tam sa to nezastalo len úžitok, jedno 30-násobné, druhé 60-násobné, iné 100-násobné. Takže o čo tam ide? Ide tam o tú úrodu. Hej. Takže keď to slovo aj padne a aj vzíde, tak je veľmi dôležité, čo sa ďalej bude diať. A keďže to slovo o kráľovstve je veľmi dôležité aj pre nášho nepriateľa, nepriateľ spraví všetko preto, aby kráľovstvo Boha sa nebolo zjavené cez tvoj život, cez naše životy, cez životy Božieho ľudu. A preto prichádzajú rôzne skúšky, súženia, prenasledovania, aby tie semienka, aby to zrno uschlo, aby neprineslo úžitok.
Hej, toto je potvrdené viacerými textami, aj sám Ježiš v kázni na hore hovoril: blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a všetko zlé na vás živo hovoriť. Však vlastne to isté sa dialo aj prorokom, ktorí boli pred vami. Takisto v 2. Timoteovi 3. kapitoli 12. verši je napísané, že všetci, ktorí budú nábožne žiť, čo sa im bude diať? Budú prenasledovaní. My si musíme uvedomiť, že my keď žijeme Božie kráľovstvo, tak my sme vo svete, ale nie sme zo sveta. A svet nás bude nenávidieť. Alebo aj iný príklad je, že my sme vlastne ovečky. A Ježiš povedal: hľa, ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. Takže my nemáme byť predátori, ktorí budeme trhať, kúsať a mečom, ako si to kedysi cirkev myslela, bojovať za Božie kráľovstvo. Poznáme tie filmy, ale aj tú históriu smutnú. Nie, práve my máme veď mentalitu ovečky. Ako ovečka dokáže obstáť pred vlkmi? Len sa vím. Ku pastierovi, áno, správne. Áno, ku pastierovi, to je pekne povedané. Ale viete, presne tak v stáde. Stádovité zvieratá majú jednu obrovskú zbraň. Oni keď sú pri sebe, tí predátori na nich nevedia zaútočiť. Oni skrátka, keď tá ovečka je v tom stáde, tak ten vlk nezaútočí. Sám nikdy nie. Nebezpeční sú potom vlci, ktorí polujú v svorkách. A ich úlohou je čo urobiť? Rozohnať stádo, aby zaostali tie, ktoré sú choré, krývajúce a tak ďalej, a tie potom zabijú. To znamená, aj tá ovečka môže prežiť, ale musíme byť spolu, musíme byť v jednote, musíme sa milovať, musíme stať jeden pri druhom, pretože ináč tento svet nás rozmetá. Ja to vidím v tom parlamente, že samému je tam strašne ťažko byť, možno až nemožné, ale vďaka Bohu sú tam aj ďalší ľudia, s ktorými sa môžem modliť, s ktorými môžeme byť a spolu vyznávať Božie meno. Ale ja si myslím, že táto istá situácia je kdekoľvek inde. Keď sa pozrete napríklad na svet biznismenov. Pokiaľ tie ľudia nebudú spoločne vyznávať určité hodnoty v tom biznise, tak ten svet biznisu ich zomelie. Ja som sa stretol a stretávam so strašným množstvom ľudí, ktorí skrátka mi tvrdili, že čistý biznis sa nedal robiť, alebo nedal v minulosti, teraz už sa trošku dá, málo kedy dal dobre robiť. A to je smutné, pretože ja si myslím, že práve Boží kresťanskí podnikatelia by zrazu ten biznis mali vedieť robiť nie pre zisk. Teraz nemyslím pre zisk, ktorým náležite patrí, aby mali z čoho žiť, ale pre mrzký zisk sa hovorí. Takže to je problém biznisu, že biznis sa robí pre mrzký zisk, znamená, to je neprimeraný zisk, ktorý nakoniec je následkom toho, že niekto je niekde ožobračovaný. A pritom skutočná podstata biznisu je služba. Znamená, ja prinášam niečo, čo druhý potrebuje, a ja mu to niečo, čo prinášam tú hodnotu, veľmi rád sprostredkujem a dám, keď on mi prispieje na moje živobytie. Keby to takto krásne fungovalo, tak žijeme v nádhernom svete. Žiaľ, to funguje tak, že ľudia, ktorí nepoznajú slovo o kráľovstve, nežijú pre kráľovstvo, tak žijú pre tento svet, hoci je to úplne prchavé. My všetci veľmi dobre vieme, že keď nepríde pán, tak zomrieme. A nič z toho, čo tu nadobudneme, si nemôžeme zobrať so sebou. Môžeme to maximálne tak zanechať tí, čo zostanú po nás, ale cieľ života pre nejaké bohatstvo je úplná hlúposť. Napriek tomu, keďže ľudia nepoznajú nič iné, tak žijú pre toto a na svete je nespravodlivosť, neprávosť. Veľa ľudí trpí, mnohí ľudia nedostávajú mzdu, ktorú by si zaslúžili. My sme si napríklad teraz nechali v hnutí robiť takú štúdiu, že čo ľudia na Slovensku vnímajú ako najväčší problém. Keď som tu bol ešte pred 2 či 3 rokmi, tak vtedy to vychádzalo, že korupcia. Teraz viete, aký je najväčší problém? Včera, čo nám vyšlo v tom našom prieskume, že ľudia majú pocit, že strašne málo zarábajú. Že majú skrátka nízke mzdy. A druhý najväčší problém je zlé zdravotníctvo. A korupcia, tuším, bola až tretí problém potom. Takže
Ja teraz viem, že mnohí ľudia chcú mať viac, viac, viac a to tiež nie je správne, ale zase na druhej strane ja si uvedomujem, že mnohí ľudia na Slovensku naozaj zarábajú veľmi málo a následok toho je to, že niekto zarába príliš veľa. To je úplne jednoduché. Keby niekto nezarábal príliš veľa, tí ostatní ľudia by mali určite oveľa viac, bolo by to spravodlivejšie. Takže slovo, ktoré teda padá na kraj, ktoré síce vzrastie, ale skúšky, súženie, prenasledovanie ho vyschne, stráti sa, neprinese úžitok a nie je to dobré. Potom je tu tretia pôda. Do trňa bolo zrno zasiaté u toho, kto slovo počúva, ale denné starosti a mámenie bohatstva slovo udusia, takže ostane bez úrody. Tu nás sme v situácii, keď človek pozná pána, spoznal pána, ale napriek tomu žije životný štýl, že Božie kráľovstvo nemá na prvom mieste. Začne žiť skrátka pre iné hodnoty, strne ho skrátka tento svet, lebo keď sa pozriete, ako ľudia tu nažijú, tak chce mať viac, a chce lepšie bývať, lepšie, väčšie auto chce mať. A keď to všetko má, tak chce mať ešte viac. A stále je málo. A stále potrebuje viac. A skrátka, taký človek nežije pre Božie kráľovstvo. Pretože jaká je mentalita života pre Božie kráľovstvo? Ježiš to jasne povedal. Ten známy text, ktorý poznáme, lebo najprv hľadajte Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané, je použitý presne v kontexte toho, že vy sa nestarajte, čo budete jesť, čím sa zaodievate, čo potrebujete, pretože Boh vie veľmi dobre, že tieto veci potrebujete. A tu je tá nádherná dôvera. Lebo mnohí ľudia sa ma pýtajú, dobre, z čoho budem potom žiť, a však ja tu mám nízky plat, ako čo mám robiť, musím sa starať. A ja hovorím, viete, treba sa na to pozrieť ináč. Ježiš prinášal zvesť o Božom kráľovstve a hovoril ľuďom, nebojte sa Bohu dôverovať, lebo váš otec vie. On zaodieva tie polné ľalie a sú krásne oblečené. Tak predsa naučte sa mu tak dôverovať, že on vie, čo potrebujete a budete mať vždy to, čo potrebujete a budete mať dosť. A z tejto dôvery a viery, keď človek tu tento postoj má, tak dokáže potom prieť aj to, že ja mám dosť a naozaj má dosť. A možno ma ďaleko viac, ako si myslel, že potrebuje. A chváli Boha za to. A viete, strašne dôležité je, že čo máte prvé. Pretože keď máte prvé Božie kráľovstvo, tak potom ste podobní tomu kupcovi, ktorý kupoval tie perly. On všetko bol ochotný predať, aby získal tú perlu. Ale keď máte v popredí majetky, alebo bohatstvo, alebo hodnoty, pre ktoré žije tento svet. A zabúdate na to, že našou prvoradou úlohou je budovať tie neotrasiteľné hodnoty kráľovstva. No tak potom sa stáva presne to. Vaše to slovo, ktoré padlo do vášho srdca, trnie, udusí a je napísané, že to je mámenie bohatstva, takže ostane nakoniec bez úrody. Ostane nakoniec bez úrody. No a posledné, to je tá dobrá pôda. Zrno bolo zasiaté u toho, kto počúva slovo a chápe ho. Ten potom prináša úrodu. Jeden 100-násobnú, druhý 60-násobnú a tretí 30-násobnú. A ten ďalší, vrátim sa ešte k tomuto textu, ale to ďalšie podobenstvo v podstate, ako keby sa to snažil Ježiš ešte viac podporiť. Priniesol im iné podobenstvo. Nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý na svojom poli zasial dobré semeno. Kým však ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ, nasial kúkol medzi pšenicu a odišiel. Keď vyrástlo steblo a vyháňalo do klasu, vtedy sa ukázal aj kúkol. Sluhovia prišli k hospodárovi a povedali mu, pani, či si na svoje pole nezasial dobré semeno? Kde sa potom vzal kúkol? A on im odpovedal, to urobil nepriateľ. Sluhovia sa ho spýtali, chceš, aby sme išli a vyzbierali ho? On však odpovedal, nie. Aby ste pri zbieraní kúkola náhodou nevytrhli súčasne aj tú pšenicu. No potom by neprinesla úrodu. Že? Nechajte oboje raz spolu až do žatvy. V čase žatvy poviem žencom, vyzbierajte najprv kúkol,
zviažte ho do snopov na spálenie a pšenicu zveste do mojej stodoly. Ono sa to môže zdať v takom kontraste, že tu na zrazu tiež je nejaké bodlačie, nejaký kúkol a tak ďalej, ktorý ako kvázi ide udusiť to semeno, ale treba si uvedomiť, že Ježiš chcel povedať presne toto, že vy budete vo svete žiť, budete v tom kúkole žiť, vašou úlohou ho nie je klčovať, bojovať proti nemu, vašou úlohou je snažiť sa priniesť čo najväčšiu úrodu. A oni, keby chceli, by mohli vytrhať ten kúkol, ale on povedal, nie, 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 to by ste mohli poškodiť moju úrodu. Ja chcem mať úrodu. A tí ľudia, my, ktorí prinášame tú úrodu, pekne máme zostať v tom kúkoli a na záver sa to potom vyrieši. Na záver sa to vyrieši. Ale teraz my pekne budeme v tom kúkole žiť a prinášať čo najväčšiu úrodu. Budeme tou pšenicou. Takže toto je to, čo ľudia častokrát zabúdajú, že myslia si, že spasením sa v podstate perióda milosti končí, to je úplne skvelé, sme zachránení a môžeme si žiť, ako sa nám chce, najlepšie, ako vieme, a Boh nás zachráni. A je to naozaj pre Božiu milosť pravda, ako ja teraz nechcem tvrdiť presne, ako to bude, ale jedna vec je úplne jasná, že my sme tu preto, aby sme budovali neotrasiteľné kráľovstvo. A sme monitorovaní, a nielen monitorovaní, ale viete, každý z nás je hrdina v tom kúkoli, v tom škodiacom Hitlerovi, keď to mám nazvať do iného obrazu, skratka hrdinsky žiť. Žiť proti smeru tohto sveta, hoci sme vo svete, prinášať úplne iné hodnoty, ako napríklad ovocie ducha, láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. To sú veci, ktoré keď prinášate, tak zjavujete Otcovú vôľu. To, čo sa má diať. A v Otcovej vôli je svetlo a nádej pre ostatných, ktorí keď to vidia, vy môžete zvestovať slovo. To slovo môže padnúť do dobrej pôdy a môže priniesť ďalší úžitok a Božie kráľovstvo rastie. Rímanom 12:21 je napísané, nedajte sa premôcť zlému, ktoré je okolo vás, ale dobrým premáhajte zlé. Toto je veľmi dôležitý princíp, pretože ja to vidím v politike strašne veľa, že keď niekto niekomu niečo urobí, tak ten druhý mu okamžite musí urobiť znova niečo zlé a nejakým spôsobom tomu to vrátiť a neviem čo, a to má spočítané. Som počul, jeden podnikateľ sa pohádal s jedným vysokým politikom. A bola to taká nejaká ostrá hádka, že skončil to za uchom. A žiaľ ten podnikateľ tomu politikovi dal za ucho a ten politik taký úplne s takou kamennou tvárou mu povedal, skončil si. A on naozaj skončil, ten podnikateľ, akože všetko úplne skrachoval, úplne to posledné bylky. A toto je skratka bežný štandard toho, ako to funguje vo svete. A my, keď nám niekto dá za ucho, tak mu máme mu nastaviť druhé. A to je princíp Božieho kráľovstva. Princíp Božieho kráľovstva. A ten človek vtedy môže byť konfrontovaný Božou dobrotou a nakoniec Božia dobrota je tá, ktorá vedie človeka do pokánia. Nie to, že mu vrátim za ucho, alebo že mu poviem, že skončil. A toto sú veci, ktoré keď žijeme, tak prinášame svetlo a treba si uvedomiť aj jednu vec, že keďže je to teraz tak, že táto zem ešte stále je v područí toho zlého, bude tu len toľko dobrého, koľko dobrého niekto zjaví, naučí ostatných. Pokiaľ by Božia ruka zmizla z tejto zemi, tak pravdepodobne by táto zem veľmi rýchlo zanikla. Išla by do totálnej skazy, akože úplne bola zlikvidovaná. Katastrofické filmy poznáte, že ľudia si úplne podpilia vlastný konár pod sebou. Ja si myslím, že to je do veľkej miery pravda, pretože keby naozaj Boh nedržal ruku a keby Boh stále, alebo keby sa nezjavovalo jeho kráľovstvo teraz tu, tak ten rozklad zeme by bol úplne katastrofálne rýchly. Znamená, aj naše deti sa naučia konať dobré vtedy, keď ich to my rodičia naučíme. Ako
takisto svet okolo nás bude lepší, keď my budeme prinášať to nebo na zem. Nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa deje tvoja vôľa ako v nebi, tak aj tu na zemi. A schopnosť priniesť kúsok neba na zem má každý jeden z vás. Keď počúva Pána, keď hľadá jeho kráľovstvo, keď sa mu nechá použiť a on si ho môže použiť na nádherné veci. Tak ja myslím, že pre dnešok by som asi aj skončil. 3:15. O Božom kráľovstve sa dá hovoriť veľmi veľa a veľmi dlho, pretože keď si čítate evanjelia, tak zistíte, že takmer každé podobenstvo začína podobné Božie kráľovstvo tomu. A Ježiš rozpráva o princípoch Božieho kráľovstva. Celé kázeň nahore o Božom kráľovstve. Takže ja by som sa možno na záver ešte pomodlil a poprosil by som Pána, aby nám zjavoval, o čom jeho kráľovstvo je, a aby v nás aj dnes svojim duchom vypôsobil tú radikalitu toho, že sa budeme tlačiť do toho kráľovstva a budeme bojovať za to kráľovstvo, na to Božie kráľovstvo na tomto svete teraz, v tejto dobe, pretože Boh má z toho určite obrovskú radosť. A ako som minule hovoril, tí hrdinovia viery so Židom 11. kapitoly naozaj teraz sú ospevovaní v Božom slove, ako tí, ktorí sa rozhodli vierou urobiť veci, ktoré normálne by neurobili. A ja vám chcem aj teraz žehnať, aby aj vy ste dokázali vierou premáhať tento svet, robiť veci a rozhodnutia, ktoré by ste, keby ste nepoznali Boha, ináč neurobili. Ale to je dobrá vec sa vždy pýtať, čo by urobil Ježiš na môjom mieste a čo najviac tých skutkov, ktoré viete, že sú zjavením Božej vôle, prinášať na tento zem, do vašich zamestnaní, tam, kde vás Boh poslal, do misie, kde vás postavil, lebo každý jeden z nás je vlastne misionárom a prináša, zjavuje Božie kráľovstvo tam, kde sa nachádza a čo robí. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že si nás stvoril, daroval si nám život a že môžeme žiť v čase, ako je tento, v čase, keď vidíme, že Ty si zvíťazil a že my sme na strane víťaza, že Ty si nás zmocnil svojim duchom. A odpusti nám, keď častokrát nežijeme Tvoju vôľu, keď robíme stále ešte podľa seba, podľa tela, vykonávame častokrát vlastné žiadosti, odpusti nám to a prosíme ťa, aby bolo v nás prítomné ovocie Tvojho ducha. Prosíme ťa, aby sme tie talenty a dary, ktoré si nám zveril a daroval, čo najlepšie využívali, aby priniesli čo najväčší úžitok pre Tvoje kráľovstvo, pre ľudí okolo nás, pre Tvoju cirkev. Ďakujeme Ti za to, že Ty si nad týmto všetkým, že Ti môžeme plne dôverovať. Ďakujeme Ti za to, že Tvoje bremeno je ľahké, to nie je ťažké bremeno a že život s Tebou, jedine život s Tebou, má skutočne hlboký zmysel. Žiaden iný život, ktorý by sa nám snažil ponúknuť tento svet, vieme, že nemá zmysel, je plitky a my ťa aj teraz pozývame do našich životov, prosíme ťa, ved nás, dovol nám strias všetko to, čo nám je na obtiaž, každý hriech, dovol nám nasledovať ťa, žiť Tvoju svetú vôľu, prinášať Tvoje skutky v Tvojom duchu. Na slávu Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa a Pána a na čest Teba, Nebeský Otče, čest Tvojho kráľovstva medzi nami. Amen.